OK, čaute, ja som Sergej a dneska vás vítam u dneskajšieho videa. Dneska to je také video z Papers, Please a ideme na to. Ja som to natáčal, takže som bol smutný, takže sme začali v 6. sa mi zdá. Áno, v 6. sme začali, takže ideme na 6. deň. Práce málo ešte bude. Teraz nepočujete tú hudbu opäť, že 28. novembra 1982. Dobre, to vieme. Aj to vieme pracovné povolenie. Takže tak, no to, že to ti je Florian Hillebrand, niečo také. No, tu si je, no, to ti sedím. Číslo 10, Hillebrand, Florian, dobre. No, na rok, čo si hovoril, práce. Dobre, môžeš ísť. Že sebe to všetko sedí. Tu máš, ahoj. Naďalej to potíže a poprosím ďalšieho. Takže ďalšia je tu taká Nadrina Meradi gastronomie. OK. Sedí, no to vlastne vám úplne sedia chlapci, lebo dá sa zhodnú. Meradi, sedí, dobré. Páči. Vypadí, ahoj. Áno, Dario, dobre, čau. Jak vás tam máte, čo? Jo, tam, čo robím? Máte cesty. Viete o tom, keď idete za prácou, tak musíte mať pracovné povolenie. No tak, prestanete, alebo dostanete taký Rebekách Mumovská sedí mesiac, si povedala nakoniec. Dobre, mesiac, OK. Sedí ti to úplne dobre. Ide sa dokladu po ruce a ďalší, prosím. Od Daryho doma musíme pustiť, alebo inak by som dostal pokutu. So Young, zručení práce, dobre. So Young. Svete máme meno. So Young, to ti sedí, práce, je dobre. Sedí, všetko hotovo. Môžeš ísť, čau. Ďalší, prosím. Ahoj. Ako sa máš, brat, čo? Potrebuješ cizinci vstupný povolení, to ešte nemáš a dám ti, že namítnú to vypadni. Ahoj. To vidíš, kam. To je naša Artoška. Takže, tak. Každý si sparaziny, to je dobré. 77 kg, máš 160 cm. Ako si robíš na srandu, alebo ja nechápem. Od chvíľka. Tak to som zvedavý, či má, toto nie. Ako mám také tučné palce, ale toto nie. Ne. To vôbec maliček mám vôbec zadržať. Čau. Děláte, ja vím, co dělám. Vás všetko bude. Ďalší, prosím. Dobrý, Dariodum. Ty si Dariodum, že jo? No ale už mám druhú, takže. Ja to máte dobre, vy chodíte už, čau, ahoj, pás ti dáme, ideš. Ďalší.
Inak jeden fanúšik ma pýtal, že robím to tam mysle, však to práve ide. To vám všetko sedí, hej, ale už máte 12 dní vypršané. Čo? Áno, byla tu spousta práce, viete čo? Ja mám spoustu práce, teda mi po toho choď. Nevrácaj sa. Som není zaručený. Ďalší, prosím. Jedna chyba a je to hotovo, viete. Proste. Takže, procházím do ale... Aha, ešte to není. Ja som myslel, že hej, ale to je jedno. Čo si povedal, tranzit, či čo? Ovský David. To ti sedí. Sedí, dobre. Muž po hlavie, dobre, to ti sedí, choď. Ďalší. Inak natočím aj tutoriál, ako si osiahnuť tento Papers, Please, lebo som asi 180 správ mám akože na Skype, že proste natoč to, tak to natočím. Wellness, Carb Robin, takové no super. Akože som už tento deň hral, ale ďalšie som hral ale nedokončil som to. Takže zima, všetkým je zima, no super. Ako fakt nechápem, ale ako staráva, ne? Ďalšie, no super, no. Ako fakt 29. listopad 1982, to už vieme. Teraz nám niečo pridali určite. Aha, musí byť prohľadané, takže pane, vy ste z Kolečí, takže vás musíme prohľadať. Aby ste niečo nemali, lebo vieme, aké to je Hamsun. Ukážte mi fotky, prosím. No, momentensky mi nemusíte ukazovať. Počkajte. Dobre, všetko je dobré. Hamsun Jan. Čo Jan, však to je mužské meno. No ešte... Mesiac, dobře, Vedor, prosím vás, nehrám to vôbec, ale toto viem, že není Vedor, lebo, OK, nič som nepovedal, ste si nevšimli, schváleno, dovidenia. Ďalší. Lia Kolečiani, prosím vás, vystúpte. Ja musíme vás prohľadať. By som vedel, že ako vyzeráte, či tam nemáte nejaké, máte to podprdočné. Ty si chcela mi takto uísť. To fakt ako nemyslím si, že by si mi chcela uísť. Tak žiadny kontrabanda, ale. Rovno zadržať, ideme, poď, ahoj, čau. Ide koľko Kolečianov, môžeme zadržať. Ďalší. Proste takto, keď to viete hrať, je to úplne super. Doklady, prosím, Rachel, Sienin, Sporty. Je to na 60 dní, Kolečiane. Musia byť prohľadané. Prohľadať. Počkaj na mesiac a tu máš na 60 dní, ešte aj toto vás poprosíme. Lebo tu máte, že na 2 mesiace, takže... Počkaj na 60 dní, ok, pardon. Keď máš v pohode, pardon.
sedí našiel, to máš dobré, žena. Sa trošku tak nepodobáte ako tam, ale to sa zhoduje. Dobré práce, dobre, to máš dobre, schválenú, ideš. Čau, čau, čau. Matočka vás víta, ďalší prosím. Zatiaľ nie jedna pokuta, ty kokso, super. Wow, Nord Connor, 170 cm, máš 180, alebo to je tou parochňou asi. Čo sa stalo? Pardon, trochu sa mi to, ale tak asi to je tou parochňou, nie, čo máte na hlave. Vy ste muž, pane, ale vy ste není muž. Dohľadať. Čo je to za otázku? No asi, čo je to za otázku? Tak on je muž. What the fuck? Toto akože je muž, no tak toto keď je muž. Že si kúkneme od ľudí. Takto keď si kúkneme a trošku, tak Fardes to dobre. Takže povoleno. Hoďte, ahoj, čau. Neslava Artošce. Ďalší prosím. Takže, prosím vás o prúchod. Nakoľko? A partídnu, to je dobré. Niemeyer Victoria. Máte scale. What the? Scale. My chcete povedať, že scale je tam. Je tu scale a tam máte scale a tam máte, tu mám v svojich dokladoch rovno sa držať. On myslia, že proste ja si to nevšimnem. Vidíte, ďalší prosím. Dobrý deň. Poďte sa. Antegria. Koľko návšteve, na kolik? 60 dní, to je dobré. No, ako dobré. Sejpke Janúc. Muž. Dobré. Nesedí vôbec. Ono to vôbec nesedí. Kámo, to čo je? Čo to máte ako fakt? Nechápem vás. Dobre, rovno zadržať, choďte. A teraz za chvíľu len taký, že v správach. Hranice Artošce zadržali asi miliardu ľudí. Mali pri sebe kontraband, alebo mali niečo iné. Celý príbuzné. Dobrá, my vás musíme skontrolovať. Ešte jedenkrát, vy ste z kolečí, takže lebo viete ako čo tu urobilo? Prohľadať. Takže Pane, prosím vás, vy máte tu kontrabandu, musíme vás zadržať. Akože naozaj, vy si myslíte, že fakt ako, ne. Proste ne. No vidíš, že mi musia hodne platiť, to je áno, to je pravda. Ani moc ne, ale tak čo už. Skala je tam, chodík dal, veľká pobytu na pár týždňov, sedí, brever, Laurín, to ti sedí, nesedí, ti sedí. No jaká naša učiteľka niekedy bola. Artoška vás víta, prosím ďalší. Asi ďalší. Dobre, vráťte sa v 6. Si kolečia, takže musím vás prehľadať, prosím. Prehľadať. To som nedostal ani jednu pokutu, čo je super, ako. Za 2 dní. Takže.
Páne, vy si myslíte, že fakt si to ja nevšimnem? Rovno zadržať dajte. Rovno. No dobre. Takže sme ukončili. Super. Zima, no, to som hovoril, zima. To nás bude vždycky oplakávať, no. Buď stravu, alebo topení. Teraz je nám topení. No. Teraz je nám topení, alebo je zima. Kolečísky vúdce si sťažuje. Tvrdí, že bez hľubovania na hranických porušuje práva. Vyšiel mňa 30. november 1982. Takže, inspektore, kvôli žiadne ústížnosť, dnes ma dorazil diplomát kvôli vysoce dôležitému jednání. Pokračovať do diplomátu sa vyžaduje pouze pás a platný diplom. Sláva Artošce, super! Ďalší prosím. No teraz to tu bude. No dobre. Takže Artoška. Susky, Aleksandre, tomu sedí muž 89 kg. No počkajte, máme to či ne? Ne. Teraz som už budem mať habade a ako fakt, no. Chcel bez pokuty, takže to je super. Takže mám to aj práci, ale vám chýba pás, pane. To je hneď prvé. Musím mať pás. Kde ho máte, prosím vás? Je tady, no. Super, kolečiane. Keď to používam takto, že proste... A tak ako zistím, že sú diplomáti? Ako to zistím vlastne? Sorel Christian. Tu on sedí, Jurko City. To není v Kovači, Jurko City sa mi zdá ako... Nie, dobre. Sorel, dobre, to mám. Dobre. To mám, dobre, super. Ešte toto vám chýba, nepáči. Troška vás vítá, ďalší prosím. Ahoj. Smula, poď, ahoj. Rovno. Oj, prosím vás, toto. Rovno sa držať. Dovidenia. Dovi. Ahoj, Ezik. Cormondrex. Čo s ním Cormondrexom? Aha, z toho mám pustiť, že? Páne, si robíte sa mňa srandu. Mám 3 dní pás. Jasné. Výhovorky viete, kde môžete dať. Tam, presne tam, kde ste. Pani, ďalší. Tam môžete kecať, čo komu chcete. No koľko? Mesace, dobře, Modínsk, Penelope, Modínsk, to ti sedí, žena, slavný rapí, dobre, sedí ti to, ideš. No práve kostolom sa zvonil, super, ale nevadí. Vy to nepočujete? Ja. Slavný rapid, prosím vás, však to nie ste vy. Prosím vás, však taký tučný som ani ja, a to máte úplne chudú tvár.
Akože si robíte zo mňa srandu, vy ste ukradli niekomu, prosím vás toto. Zadržať. Proste zadržať vám, prosím, lebo je to proste, ukradli ste niekomu inému pás. Takže ven. Ďalší. Prosím, ďalší. Neviem, to mi nedá Audi zase. Drex Corman. Počkaj. Vesnívalko. Mám ako pustiť, alebo čo? Pustím, dobre, ale pustím. Alebo zle. Dobre. Fú. Klady. Baken pastel. Sedí vám všetko. Môžete ísť. Ďalší. Koľko? Milenko, Piotr. To ste vy, Undras, dobre, schválne. Môžete. To vy. Ďalší. The Groot, Cohen. Jan. Ďalší. Som není zaručený ďalší. Celku už koniec bude. Ježišmaria, to čo máte? Žena. Máme sobári haliet. Koľko si hovorím ešte, ale týždňov, dobre, to je ono, pekne. Ono som mala povedať 9-10 dní, takže... Ďalší. Pani, alebo vám, alebo neviem, to, počkajte. Jojojojojojoj, malá chyba. Musíte mať občiansky prúkaz. Nenáhodou. Tak viete čo? Namítnu to. Hotovo. Vidíte prečo? Neriešim sa. Dobre. Tak, 8. deň už skončil a potrebujem medicínu. No keby som tak dostával, že? No, akurát, super. Tak, idem spať. Dám takto ani menu. Ešte sa kúknem, že či nám to uložilo sa. Uložilo sa nám to super späť. Tak dúfam, že tento let's play na hru sa vám páčil. Ak áno, tak nezabudnite dať like, odber, subscribe a my sa uvidíme u ďalšej hry z Papers, Please a ahojte.